Dobrý deň, k dnešnej mojej relácii by som vám chcel predstaviť, ako sa pripravuje žitnoostrovská zaváraná zelenina. Prosím, poďte so mnou. Príprava žitnoostrovských zaváranín. Vítame vás v Agrosame v žitnoostrovskej záhrade plnej ovocia a zeleniny. Je všeobecne známe, že Žitný ostrov je typická papriková oblasť a ani domáci sa nezaprú a hneď nás berú k paprikovým plantážam. Veľmi rozšírená je tu kápia sladká, ďalej rôzne druhy štiplavej papriky, feferóny, čili, baranie rohy, štiplavá zelená paprika a štiplavá jablčková paprika. Preto už generácie v špajzi každej správnej gazdinej nájdete zaváraniny rôzneho druhu. Túto tradíciu a chuťovo intenzívne paprikové skvosty vám dnes chceme predstaviť. Žitnoostrovské kukónia zaváraniny sú charakteristické tým, že zeleniny dozrieva priamo na slnku, ktorému dodáva jedinečnú chuť a vôňu. Potom, čo sa zelenina zozbiera a pretriedi, putuje do veľkej nerezovej vane, kde sa dôkladne umie. Následne sa čistia a krájajú jednotlivé druhy zeleniny a postupne nakladajú do zaváraninových pohárov podľa tradičnej receptúry. Po naložení všetkých druhov potrebných zelenín sa prileje finálna ingrediencia, a to sladkokyslík nálev, ktorým zmes dostane tú správnu chuť. Uzavreté fľaše takto putujú do konvektomatu, v ktorom sa zelenina podusí. V konvektomate sa dusia 15 minút. Potom sa vychladia a sú pripravené na etiketovanie. Tak ako celý proces zavárania je ručná. Manufaktúra, výroba aj nalepovanie etikiet prebieha týmto spôsobom. Tadám! Žitnoostrovské pestrofarebné kukónia zaváraniny sú na svete.